Dámy a páni, pozval som vás na krátku dlhšiu besedu preto, lebo chcem reagovať na návrh pána premiéra Roberta Fica, ktorý hovorí, že spoznal spôsob, akým by sa dali riešiť Mečerove amnestie. Domnievam sa však, že tomu tak nie je. Najprv by som chcel zdôrazniť, že podľa našej ústavy zákonodárnu moc má predovšetkým Národná rada Slovenskej republiky. Doposiaľ nepoznáme politický systém, v ktorom by sa toto rozmeľňovalo, bolo nejakým spôsobom manipulovalo. Jednoducho Národná rada je preto zriadená, preto ju volíme, aby jej poslanci s plnou vážnosťou rozhodovali o právnom systéme v Slovenskej republike. Pasca toho návrhu Roberta Fica tkvie v tom, že Ústavný súd už raz rozhodoval a v jeho výnose sa nachádza výrok. Bolo to vtedy, keď Mikuláš Dzurinda využil to, že na chvíľu zastupoval prezidenta aj on a pokúsil sa zrušiť amnestie. Vtedy Ústavný súd už vyriekol, že v súčasnom právnom systéme amnestie nie je možné doplňať ani meniť. K tomuto smeruje zrejme úsilie Roberta Fica, lenže práve preto je zmena Mečerových amnestií možná len prijatím ústavného zákona, čiže zmenou toho právneho rámca, v ktorom sa pohybujeme, a nie prostým poslaním na Ústavný súd, pretože Ústavný súd sa vlastne k tejto veci už negatívne vymedzil. Domnievam sa preto, že postup Roberta Fica zatiaľ nesmeruje úprimne k zrušeniu amnestií. Ja ho naozaj k tomu vyzývam, aby taký postoj zaujal. Naozaj Mečerové amnestie sú morálny suterén, citujem, ale sú vlastne aj právny suterén, veď si uvedome, že Mečiar robil doplnenie vlastnej amnestie a už tým porušil to, čo vyriekol neskôr Ústavný súd. Je to aj morálny, aj právny suterén. Treba tieto rozhodnutia dať proste z nášho právneho poriadku preč. A nesúvisí to s právnymi kľúčkami, nesúvisí to s úvahami ústavných právnikov. Ten základ je slovo spravodlivosť a je slovo etika. Základná etika alebo elementárna spravodlivosť v politike je čosi, čomu rozumieme my všetci, aj tí, ktorí nemajú právne vzdelanie. Na tom stojí spoločnosť, to je tmel spoločnosti, že máme jasno v tom, čo je zlo a čo je dobro, čo by sa nemalo stať. Určite by sa nemalo stať, aby 25-ročný muž, mladík, prišiel o život pre pletichy veľkej politiky. Určite by sa nemalo stať, aby politici podozriví, že sú do vraždy a únosu zamontovaní, aby títo politici mohli udeliť amnestiu a zastaviť zisťovanie pravdy. Voláme po pravde a spravodlivosti. Preto ma napadlo, a to je druhý obsah mojej tlačovky, s ktorým vás chcem oboznámiť, preto ma napadlo, že si pripomenieme jedno slavné sympózium, ktoré sa odohralo pred mnohými rokmi, je to až neuveriteľné pred koľkými, a o ktorom sme si vtedy s Václavom Havlom hovorili, že budeme opakovať každé dva roky. Odohralo sa v roku 90 v apríli na Bratislavskom hrade, volalo sa Etika a politika. Vtedy sme si nevedeli ani len predstaviť, ako naliehavá bude diskusia o etike a politike, alebo etike v politike o 27 rokov neskôr. Nevedeli sme si predstaviť, že by mohli aj v podmienkach slobodných volieb sa k moci dostávať tak ľahko populisti, vlastne zneužívači moci, únoscovia, ľudia, ktorí možno majú osobne krvavé ruky. Pozvánka na toto sympózium bude tu pred vami, je vám k dispozícii. Sympózium sa odohrá 17. marca. Tak ako vtedy, aj teraz má aj medzinárodných hostí, ale veľkou vecou je, že pozvanie diskutovať o etike a politike prijali aj ľudia, ako je Iveta Radičová, ktorá organizuje to sympózium spolu so mnou, bývalý prezident Rakúskej republiky Heinz Fischer, ale napríklad aj Jana Dubovcová, ombudsmenka, Daniel Pastyrčák alebo Stanislav Zvolenský, arcibiskup Rímskokatolíckej cirkvi.
slúbil, že príde aj Ladislav Kováč, intelektuál a bývalý minister školstva, ktorý bol nedávno ocenený najvyšším štátnym vyznamenaním. Veľmi pozbudivé je, že príde pani Viera Jourová, to je eurokomisárka pre spravodlivosť. Má aj širší rozsah, ale v tomto zmysle nás zaujíma najmä jej záber na spravodlivosť. A Pavol Demeš, ktorého prejavom na pohrebe sa mnohé veci otvorili a zverejnili. Samozrejme, toto sú rečníci pri dvoch okrúhlych stoloch. Diskusie bude trvať dvakrát 2,5 hodiny s prestávkou na tlačovú konferenciu a na stretnutie s aktérmi. Chceli by sme do sály pozvať pre všetkých poslancov. Chceli sme vrátiť do hry pochopenie, že zmysel nášho počínania ako politikov a zástupcov verejnosti sa nesmie nikdy odtrhnúť od etických hodnôt. Nech už má tá, ktorá strana akékoľvek názorové prúdy, názorové postoje, to základné je, že mali by všetky vždy sa držať etiky v politike a mali by to dokázať aj obhajovať. Chcel by som samozrejme pozvať aj predstaviteľov parlamentu, pána Danka a predstaviteľa Smeru a vlády, pána Roberta Fica. Keďže je predvečer 8. marca, a to bol pred mnohými rokmi deň, kedy sa stala absolútne nebývalá vec v slovenskej politike, matka zabitého chlapca zobrala kyticu a vyfackala vtedy najsilnejšieho muža Slovenska. Tuto taká kytica je a tá bude aj na stole konferencie Etika a politika. Smer a Robert Fico stále majú na výber, či po hube, alebo do ruky. Určite im všetci poďakujú, ak túto traumu, Mečiarových amnestií zo Slovenska pomôžu sňať, ak sa prestanú vytáčať a začnú sa venovať vysvetleniu, objasneniu a nastoleniu spravodlivosti. Táto vláda má mimoriadnu šancu, je skutočne 22 rokov od únosu. 21 rokov o pár dní bude od vraždy a teraz pred pár dňami bolo presne 20 rokov od amnestii. Dámy a páni, toľko uplynulo medzi okupáciou Československa a revolúciou. To je celá jedna historická etapa, ktorej trpíme 22. rok, že únos občana nie je vyšetrený, napriek tomu, že to bol občan, ktorý bol, o čom sme nikto nepochybovali, ktorý mal byť spôsobom, ako vydierať hlavu štátu. Skončíme túto temnú etapu, kedy stále na Slovensko dopadá tieň Vladimíra Mečiara. Zdá sa, že my ani nevidíme, odkiaľ odšadiaľ vyrastajú korienky zla a korienky tejto minulosti, ale nemusíme to ani vidieť. Podstatné je, aby sme ich odstraňovali. Vždy budú vyrastať zrejme za nášho života pozostatky aj tých, ktorí prepadli totalite za komunizmu, aj tých, ktorí možno až príliš poslúžili tej mäkkej verzii totality v tretej vláde Vladimíra Mečiara. Nemôžeme zmeniť svoju minulosť, ale môžeme zmeniť svoju budúcnosť. O tom bude sympózium Etika v politike, ktorej obidva okrúhle stoly sa budú volať Skúsenosti a budúcnosť. Dámy a páni, dúfam, že tú kyticu použijeme na to, na čo sa obvykle kytice používajú, na blahoželanie tým, ktorí pomôžu zrušiť Mečiarove amnestie. Ak môžem, pán poslanec, čo by prinieslo prípadné zrušenie amnestií? Lebo objavili sa teraz rôzne názory. Aký je teda váš názor? To, čo by pre všetkým prinieslo, je, že zákonodárny zbor, čiže to centrum moci, ktorý má každá republika, by svoju úlohu splnil, by zodpovedal svoju úlohu. Ľudia na ňo upierajú otázku, prečo vy vlastne hovoríte, že je to amorálne, hovoríte, že je to suterén, prečo nehlasujete za zrušenie amnestii. Naozaj sa doteraz iba brutálne zdržiava časť poslancov, jednoducho bez vysvetlenia, bez argumentov.
Tá druhá časť, my robíme tlačovky, poriadame sympózia, robíme podpisovky, získávame odborné postoje. Robert Fico nikdy odborne neobhajoval svoju verziu postoja k amnestiám. Bolo pre mňa svojím spôsobom šokujúce, že v akej modernej dobe žijeme, že premiér ľahkým tónom v aute počas jazdy navrhne národu zmenu ústavy. Dokonca zmenu vzťahov medzi ústavnými inštitúciami, lebo toto nie je bežná zmena ústavy, to je zmena balansu medzi veľmi jemne vytvoreného v ústave medzi najvyššími ústavnými piliermi. Ešte raz ho vyzývam, nech príde na sympózium, bude tam aj pán Vozár, ktorý je šéfom Ústavu štátu a práva. A nech povie svoje poňatie etiky v politike, pre ktoré majú Mečiarove hriechy zostať navždy nevyšetrené. Pán Budaj, chcem sa spýtať, pán Kresák hovorí o svojom návrhu kompromisnom, že by sa do toho návrhu na zrušenie amnestie dala možnosť, že tento návrh po prijatí môže posúdiť ústavný súd. Ako sa staviate k tomuto a uvažujete nad tým, že by ste ešte návrh stiahli kvôli napríklad rokovaniu aj o tomto návrhu? Neuvažujem predbežne, že by som stiahoval návrh. Myslím, že je na čase sa proste rozhodnúť. Stiahol som to minule, že vraj bude podanie na ústavný súd, ako vidíte, žiadne nie je. Ak sa začneme zaoberať ústavným súdom, ak by aj nejaké podanie bolo padlo, mohlo by sa celá záležitosť oddialiť na ďalšie roky a to by boli už iní poslanci. Nie, títo poslanci stoja pred tými výročiami, pred tými 20-ročnými predelmi, stoja aj z oči v oči nejakej objednávke od verejnosti, stoja aj z oči v oči ešte stále žijúcim aktérom tej udalosti. Michal Kovač zomrel a nedočkal sa toho práva. Nechcem už ďalej ťahať čas a čakať, kým všetci pomrieme a celú vec nikdy nikto nevyšetrí. Druhá otázka, pán Kresák, my sme spolu hovorili iba telefonicky, tak ten právny jeho názor alebo tú jeho iniciatívu ja chápem ako snahu nájsť nejaký kompromis vo vnútri koalície. Vypočujem si to, len musí to hodiť na papier a musíme o tom hovoriť v širšom kolektíve. Dnes, keď je 26 právnikov, ktorí dávali odborné stanoviská, tak naozaj máme sa koho spýtať a máme sa o koho oprieť. V zásade si ale myslím, že stále platí to, že ak Národná rada zmení ústavu, tak sa zmenil právny rámec a vlastne je to ten najvyšší právny rámec a nie je možné skúmať súlad ústavy so sebou samou, keď ona platí. Ak odhlasujeme ústavný zákon, bude platný, to hlasovanie bude platné, dajme tomu, a v tej chvíli sa stane súčasťou právneho systému. Presne áno, je to lex specialis, čiže je to rozhodnutie len v špeciálnej situácii, ale to neznamená, že také sa nerobia. Napríklad každé predčasné voľby sú presne takýmto rozhodnutím len pre danú dobu. Nikdy sa neprijalo, lebo mnohí hovoria, že v tom je tá chyba, že sa nepríjme systémové riešenie. No, takéto veci sa nedajú. Proste ústava obsahuje možnosť, aby poslanci v mene spravodlivosti menili ústavu. Túto možnosť máme v rukách. Zákonodarca, ktorý si nevšíma nespravodlivosť a hovorí, že to je právna istota, že nevieme nastoliť v súčasnom právnom rámci spravodlivosť, to je zlý zákonodarca. Ten je lahostajný k tomu, čo život prináša a aké výzvy vlastne pred ním stoja. To je základná vlastnosť parlamentu je, že má meniť zákony, prispôsobovať právny poriadok tým hodnotám, na ktorých republika stojí. A to je hodnota spravodlivosti. Ak tu máme nepotrestanú vraždu a nepotrestaný únos a bráni tomu nejaký právny trik bývalého premiéra, je našou povinnosťou takúto bariéru odstrániť. Čiže ešte neviete, ako by ste sa postavili k tomu návrhu pána Kresáka? Je to rozporný návrh, ešte raz poviem z toho hľadiska, že až doteraz platí, že ak sa rozšíri ten právny rámec, tak nie je na tom, čo skúmať, lebo stane sa to faktom. Rokovali ste o tom s nejakými poslancami alebo členmi Smeru?
Máte informácie, že niektorí z nich by zahlasovali za zrušenie amnestie? Tak občas sa v parlamente s nejakými stretnem, ale nie sú až takí zhovorčiví, že by som vedel odhadnúť, čo sa v ich mysliach deje. Ale osobne si myslím, že keby Robert Fico nechal voľnú ruku, tak by mnohí tí poslanci prejavili proste svoj normálny občiansky postoj. Nie partajný, neboli by pod tlakom rozkazu, ale rozhodli by sa ako slobodní poslanci. A s kým ste teda o tom rokovali zo Smeru? To by som nechcel. To boli len náhodné rozhovory. Ja som nemal fakticky oficiálne rokovanie. Na moje listy reagujú aj ľudia z Mostu, teda myslím predseda klubu a tak ďalej, ale zo Smeru som v minulosti rokoval viackrát s pánom Glváčom, pretože je predseda Smeru v Národnej rade. Ale myslím, že v tejto chvíli, keď prišiel ten nečakaný návrh pána Fica, tak ani jeho poslanci nevedia, čo si vlastne o tom majú mysleť. Na druhej strane prišiel postoj pána Maďariča, čiže to je naozaj na nich, aby si zvážili, kde je povinnosť jedného poslanca, ktorý sa riadí svojim vedomím a svedomím. A niektorí právnici hovoria, že skutok môže byť už premlčaný. Zvažujete nad tým, že by ste do toho vášho návrhu dali klauzulu o tom, že tento skutok nie je premlčaný? Áno, keď by som sa uistil, že to prospeje spravodlivosti, tak takú klauzulu tam treba dať. V druhom čítaní je to možné pripraviť. Dobrý deň, pán Budaj, budete iniciovať aj nejaké stretnutie s Robertom Ficom, alebo sa spoľahnete len na to, či príjme alebo nepríjme tú pozvánku, ktorú mu posielate? To je jedna otázka. Ja som mu hneď na začiatku, keď som tento proces začal, tak som mu poslal list, na ktorý nereagoval doteraz. Samozrejme, v tom novom kole pred novým parlamentom oslovím znovu obidvoch predsedov strán, tak ako to štandardne sa robí, a požiadam ich o podporu alebo o diskusiu. Keď to podporia aj bez diskusie, žiaden problém. Druhá vec, tí smeráci, s ktorými ste sa stretli na chodbách, vám vyslovene potvrdili, že možno by hlasovali za nebyť nejakého čakania na jednotné stanovisko v Smere? Pre všetkým je cítiť všade, že tí poslanci by to chceli mať zo stola. Že by to chceli mať zo stola. Ja samozrejme, ak neprejde teraz v druhom čítaní, predložím o 6 mesiacov ten návrh znovu a budem ho predkladať, pokým budem v parlamente. A buďte si istá, že to budú po mne predkladať ďalší demokrati, ak by som tu na už nebol. A posledná otázka, povedali ste do ruky alebo po hube, to znamená tie kvety, kde skončia, ak ich teda nebude možné dať Robertovi Ficovi? To nebola žiadna vyhrážka Robertovi Ficovi. Ale je faktom, že pred mnohými rokmi sa takáto epizóda stala. Je tu zaujímavá analogia, zajtra je ten 8. marec, kedy pani Remiášová vyfackala vtedajšieho premiéra Mečiara presne takouto kyticou klinčekov, ktoré boli z hrobu Roberta Remiáša. Robert Fico si to dobre pamätá a v istom zmysle celá spoločnosť od neho čaká, či vlastne odpovie na volanie po spravodlivosti pozitívne, a určite mu aj pani Remiášová za to poďakuje, aj verejnosť, alebo naďalej bude obhajovať mečiarovskú beztrestnosť a potom mu tú symbolickú facku určite dajú mnohí voliči. Preto je pre všetkým, oni sú tí, ktorí dneska aj voliči Smeru si v prevažnej miere myslia, štatistiky a výskumy to ukázali, že amnestie treba zrušiť. Maruša Gertevez, vy ste hovorili, že teda ústavný súd už povedal, že nemožno tie amnestie doplňať alebo meniť, ale v podstate už aj tie mečerové amnestie sú ako keby opravou, respektíve doplnením. Z tohto pohľadu ste sa nechceli vyobrátiť na ústavný súd, aby posúdil, či vôbec nie je tá druhá opravená amnestia protiústavná, pretože tam je zmena napríklad v tom, že v tej prvej sa hovorí, že sú amnestované trestné činy, ktoré súvisia s oznámením únosu Michala Kováča mladšieho, ale v tej opravenej je, že s oznámeným trestným činom, čiže ono to vlastne právne je rozdielne. Vtedy si pán Mečiar uvedomil, že neamnestoval tým úplne všetkých. Dnes aj preto sa vražda Roberta Remiáša nevyšetrila a tie trestné činy, ktoré sú okolo, zostali na bode mrazu. Preto je všetko, formálne všetko, čo sa týka únosu, nesmie byť vyšetrované, je predmetom vlastne utajenia. Tí ľudia sú viazaní mlčanlivosťou pod dosť prísnymi trestami. Preto vlastne ani o výsledkoch toho vyšetrovania doposiaľ veľa nevieme.
Pozrite, práve preto ja tvrdím, že amnestie treba dať preč z nášho ústavného poriadku, preto nie sú len morálnym suterénom, ale sú aj právnym suterénom. Toto, čo som aj ja, a vy ste ten názor potvrdili, na čo som aj ja upozornil, je samozrejme možné skúmať, ale oveľa rýchlejšie, jednoduchšie a pre Národnú radu podľa mňa aj morálno-politicky dôstojnejšie je proste ich odmietnúť. Na minulej schôdzi sme predsa, alebo teda na decembrovej schôdzi sme predsa prijali uznesenie, ktorým Národná rada vlastne popísala tú udalosť. Viete, ona doteraz nie je popísaná. Jedna strana hovorila, to bol samounos a samovýbuch. A všetci klamete, to, čo vidíte, to nevidíte. Jednoducho, skutok sa nestal. Súd nebol, výsledky expertíz sa spochybňovali, vyšetrovanie sa zamrazilo. Národná rada ale 6. decembra vlastne prijala veľmi zásadné rozhodnutie. Prijala rozhodnutie, že tie skutky boli spojené so štátnou mocou a že boli to zločiny, ktoré si vyžadujú vyjadriť poľutovanie. To je zásadné stanovisko, po ktorom nie je možné ďalej strpieť, že sú amnestie naďalej v našom právnom systéme. Čiže zjednodušene povedané, keby aj ústavný súd sa začal zaoberať tým, ako Vladimír Mečiar plátal svoje amnestie, na konci toho príbehu bude znovu hlasovanie v Národnej rade. Hlasovanie v Národnej rade je rýchlejšie, verejnosť ho vidí a trúfam si tvrdiť, že verejnosť ho aj chce. Viete, Národná rada je jednoducho orgán a na tom stojí celá demokracia. Neberte to, že vás poučujem a vy to dobre viete. Národná rada, jednoducho len chcem to pripomenúť, je viazaná pohľadom toho občana. A hoci je len rok po voľbách, práve v týchto dňoch, tak každý poslanec si uvedomuje, že o 3 roky bude volený. Nie tak sú ale volení ústavní sudcovia. Tých volí politický establishment a nie občania. Čiže kľudne sa môže stať, keď začneme robiť s ústavným súdom, že jeho jednotlivé senáty budú mať odlišné stanoviska. Už sa to stalo niekoľkokrát. Jednoducho, tento článok slovenskej demokracie je v takom stave, akom je neúplný, vydáva rozporné stanoviska tu i tam, inokedy ich z politických príčin zase nevydával. Pamätáme si časy, keď viedol ústavný súd Milan Čič a veľmi bolo potrebné, aby pred voľbami v roku 1998 sa vyjadril, ako to je so spájaním v koalíciách. Nakoniec vtedajšia opozícia musela skonštruovať volebnú stranu a ústavný súd si dal čas, až keď dopadli voľby a videlo sa, kto vyhral. Takéto taktiky, všetky politické tlaky a manipulácie dá zo stola hlasovanie v Národnej rade. A opakujem, tam to patrí. Je to jediný orgán, ktorý je zákonodárny. Ešte k tomu hlasovaniu, ak som dobre spočítal, tak v podstate v súčasnosti má podporu to zrušenie 68 poslancov, teda chýba ešte 22. Jedna strana podmienuje zrušenie Mečiarových amnestie zrušením milosti Michala Kováča. Teda možno, kde vidíte ešte priestor na to, že ktorých by sa možno dalo zlomiť aj predtým, ako rozhodne, respektíve dostane podnet ústavný. Ako ste prišli na číslo 68? Už som to zachytil v médiách, ale koľko bolo hlasov? 78 alebo tak nejak? Tak sa hlasovalo. Áno, ale to stanovisko terajšie, keď som získal podľa jednotlivých strán, tak takéto počty vyšli. No teda v každom prípade chýbajú nejaké hlasy. No to chýbajú, takže, ale v minulom hlasovaní, keby ste boli zarátali poslancov, ktorí zo zdravotných dôvodov alebo boli na pracovnej ceste, tak vtedy bol počet 84 pri minulom hlasovaní. To len na okraj. Jasné, môžete povedať, vždy bude nejaký chýbať. Počúvajte, my nie sme na trhu, ja tu nenúkam, nechodím za poslancami, nenúkam im nič, nikdy som to nerobil a toto je prípad, kde nie je o čom rozprávať. Toto je budovanie Slovenskej republiky, to je budovanie štátu. Kto sa ho chce zúčastniť, tak si musí byť vedomý, že na nespravodlivosti nemôžeme zakladať štát. 20 rokov máme priamo v základoch štátu, nedlho po jeho vzniku, pravdepodobne spáchaný akt štátneho teroru. Je to v podstate veľmi obdobné tomu, čo sa dialo na Balkáne, iba že tam tá studená občianska vojna, ktorá tu bola medzi demokratmi a Mečiarovcami, sa zmenila teda na horúcu vojnu
ale ten konflikt civilizácií a konflikt aj zahranično-politické orientácie Slovenska bol ten istý. Pán Budaj, 6 poslancov nie je tak veľa. Máte pocit, že máte šancu, aby ich pribudlo toľkoto? Preto apelujeme, ja nechodím lámať nejakých poslancov Smeru alebo SNS, apelujem na vodcov týchto strán, aby si uvedomili svoju zodpovednosť pred tvárou dejín a celého toho slovenského príbehu o demokracii. Rasti amnestie zrušené budú. Iba oni majú teraz v rukách to pero, na ktorú stranu sa zapíšu. Za spravodlivosť, proti spravodlivosti. Čo s tou kyticou má matka zavraždeného Roberta Remiáša urobiť? Tá otázka tu bola, ja ju ešte upresním. Čo si od toho teda sľubujete? Sľubujete si od toho, že by sa napríklad Ivan Lexa postavil pred súd? Nikto, dokonca ani Anna Remiášová, nie je vedená žiadnou pomstivosťou. Žiadame pravdu, žiadame zverejnenie pravdy. Posledný článok, ktorý urobila v novinách alebo rozhovor, dostal príznačný titul Chcem poznať meno vraha. A to je celkom prirodzené. Ona nehovorí, že má byť obesený a nekričí, že má celý život byť vo väzení. Lebo vie, že jej synovi to život nevráti. Ale, a tu by som ju priam citoval, ona sa stará o svoje vnúčatá, o deti iných matiek, o svojho druhého syna, ktorí všetci žijú na Slovensku, chcú tu zostať žiť a chcú žiť v štáte, kde jednoducho štátne orgány nemôžu unášať vlastných občanov. Dnes ide Vladimír Mečer do teatry, tak je veľmi pravdepodobné, že tam ide obhajovať tie svoje amnestie. Prečo to podľa vás robí? Tak pozrime si to, tú teatrojku a potom sa to možno dozvieme. Upresnenie, lebo sa tu o tom rozprávame s kolegom. Ja som videla v tom paragrafovom znení, vy už máte aj tie Kovačové milosti zahrnuté, čiže vy to predložíte v rámci rokovania, alebo ako lebo niektorí poslanci majú výhrady, že stále to tam nie je a teda, že by to nepodporili. Pozmeňovací návrh musí odznieť v rámci druhého čítania, čiže tí poslanci... Čiže stále platí, že predložíte. Nevšimli. Áno, áno, ja som to verejne prislúbil a môžem dať komukoľvek ten návrh k dispozícii. Samozrejme, budem sa snažiť, aby bol právne čistý, aby to bolo čo najlepšie. Čiže až do toho dňa rokovania sa môže nejaké slovko zmeniť, ja si nechám od odborníkov poradiť, ale v zásade tá politická vôľa je, ak potom volá časť poslancov, nikto proti tomu nebude namietať. Dámy a páni, ďakujem za váš záujem. Prosím, aby ste poctili záujmom aj sympózium etika a politika a podporili tú myšlienku, že namiesto šarvátok v parlamente môžeme sa aj normálne rozprávať a že v politike treba mať argumenty. Nie iba robiť tlak a myslieť si, že vlastníctvo gombíka je aj vlastníctvom pravdy. A tie argumenty každý môže priniesť napríklad aj na takéto stretnutie. Nech sa páči. Dobre ste si chceli zobrať.